Ahojte, zdravím vás v dnešnom diele Finance News. Budem rozprávať tentokrát o finančných trhoch, o tom, čo je investíciou roku 2025, ako vyzerajú budúce výhliadky. No a po dlhších dieloch mojich názorov sa teda vrátim k faktickým a tvrdým datám. Poďme na to. Áno, na začiatku treba povedať, že investíciou roku 2025 je bez pochyby zlato, ktoré spravilo už skoro, myslím si, že k dnešnému dňu, 18.10. natáčam, je to niekde okolo 50%, čo je neskutočne veľké číslo. A je to veľmi zaujímavá situácia, a to volám, že finančný paradox, to, čo vlastne nastáva, pretože my finančníci zlato považujeme v prvom rade za poistenie a nie za nástroj na zhodnocovanie, dokonca ešte aj predajcovia zlata považujú zlato za bezpečnú investíciu. Ťažko hovoriť o bezpečnej investícii, keď niečo zarobí 50% a má to veľmi vysokú volatilitu. Takže tá situácia je naozaj že veľmi, veľmi zaujímavá aj v kontexte toho, že napriek tomu rastú akcie. Hej, že nie je to, že by proste bol prudký prepad na trhoch, bola panika a teraz všetci siahajú po poistkách, lebo zlato je v našom pohľade poistenie proti veľkým krízam s štrukturálnym dosahom na ekonomiku. Takto sa pozrieme na zlato. Ale výkonnosť akcií je solidná, je veľmi slušná, rastú dobrým tempom dlhší čas aj tohto roku a napriek tomu prudko rastie zlato. Ja túto situáciu čítam takým spôsobom, že veľkí hráči, veľkí investori, ktorí majú veľa peňazí, ktorí sú v podstate profesionálni investori, to sú možno napríklad rôzne fondy alebo veľmi bohaté firmy alebo veľmi bohatí jednotlivci so svojimi investičnými tímami, ktorí majú kapitál rádovo v miliónoch, desiatkách miliónov eur zainvestovaných, tak títo veľkí hráči očakávajú, že niečo sa stane, preto masívne investujú do zlata, ale zároveň aj veria v svetlejšie zajtrajšky, čiže investujú masívne aj do akcií a to tlačí ich cenu smerom hore. Takže tá situácia je, podľa môjho názoru, je bezprecedentná a rozoberieme si ju trošku viacej do hĺbky, z čoho to plynie. Plynie jednoznačne rast akcií z dôvodu AI. To nie je nič ako keby nejaké tajomstvo, ale možno je dobre si rozobrať pod povrchom, čo vlastne je za tým, pretože AI zvýšila produktivitu, sú rôzne odhady. Ja som sa trošku do tejto témy zahlbil, som to niekoľko hodín pripravoval, aj som si študoval, ma to samého osobne zaujíma ako finančníka, že jak tá AI pôsobí na prácu, tak asi najväčší prínos je v IT sektore, kde AI dokázala zvýšiť produktivitu. Rôzne štúdie to, či už Ernst & Young alebo iné to namerali v desiatkách percent, 56, 70%. Ale sú samozrejme sektory, kde produktivitu nezvýšila vôbec, to je najmä manuálna práca, tam proste aj ťažko zvýši produktivitu. Čiže celkovo sa dá rozprávať podľa štúdie McKinsey o zvýšení produktivity niekde medzi 15 a 40%, že to ako keby dokázalo nám priniesť, že sme kvôli tomu výkonnejší, inak celý rast HDP. Podľa môjho názoru finančníka trochu teoretického ekonóma, veľmi malinko, s vysokoškolským základom a plus sa snažím tie veci nejako pochopiť a si to študovať, ma to baví. Aj to súvisí trošku s tou mikroekonómiou a finančníctvom, je, že rast HDP je dlhodobo možný len za úrovni zvyšovania produktivity. Čiže trošku tej rastie produktivity prišlo, ale to nie je dôvodom, prečo rastú finančné trhy. Dôvodom sú naozaj že masívne, brutálne investície, huge great, jak by povedal Donald Trump, do IT infraštruktúry. Bavíme sa o kapitálových investíciách, označujú sa skrátkou CAPEX, ako capital expenses, čiže kapitalizačné výdavky. Tak tento CAPEX išiel do infraštruktúry IT až 92%. Na raste HDP USA sa z 92% podiela kapitálové investície do IT infraštruktúry. Čiže 92% podiel na raste HDP USA je daný kapitálovými výdavkami do IT infraštruktúry technologických gigantov. A toto je niečo, čo by sme mali naozaj byť všetci na pozore. Pretože
AI ťahá ekonomiku, ale neťahajú cez produktivitu, ale ťahajú cez obrovské, brutálne, masívne investície, ako sa nakupujú veľké haly s počítačmi a s čipmi, ktoré budú slúžiť ako či už kladové úložiska, alebo tam bude bežať nejaká výpočtová kapacita, tak výdavky a stavba takýchto centier vytvára to HDP, ktoré vlastne ťahá tú ekonomiku z 92%. Toto je naozaj že úplne že brutálne a je to naozaj že na zváženie. Preto rastie aj poistenie proti situácii, keď tento projekt nevyjde. Poistenie zlato. Takže takto sa dá tá situácia čítať. Vo všeobecnosti, ale vo svete investičnom aj technologickom zatiaľ nie je teda považované za nejakú bublinu. Vysvetlím, prečo tam dávam slovíčko zatiaľ a sám na to nemám mať názor, lebo vôbec nepoznám ako keby to pozadie, z ktorého to vychádza, je pretože sa domnievame, že dochádza k zmene trhu a ide o investíciu do nového stavu. Takže inak v mojom skoršom diele o bublinách som práve hovoril o zmene paradigmy, že to ako keby vedie k tým bublinám, ale každopádne tým, že sa považuje AI za nového hráča na trhu, tak všetci do toho chcú investovať, pretože si myslia, že tá ide budúcnosť. To je naozaj pochopiteľné. Čo je zaujímavé a podľa mňa relevantný argument je, že AI firmy sú dneska schopné generovať zisky, zatiaľ čo firmy počas dotcom bubliny schopné generovať zisky neboli, takže boli schopné generovať iba straty a sa dúfalo, že sa to raz zmení. Takže dá sa povedať, že je tu toto pre mňa je akože v pohode argument, dá sa povedať, že tu je určitý balans, že áno, funguje toto, čo robíme a investujeme, aby to fungovalo ešte viacej. Ale zase na druhú stranu treba povedať, že S&P 500 je vo veľmi vysokých, price per earning, S&P 500, to je P/E ratio, ktoré hovorí o tom, za koľko musím dolárov alebo eur vynaložiť na to, aby som získal 1 euro zisku. Takže je na úrovni niekde blízke okolo 30, to znamená, že 30 eur alebo 30 dolárov musí vynaložiť na to, aby som získal 1 euro zisku. Čo je naozaj veľmi vysoká hodnota a táto vysoká hodnota bola v minulosti za posledných 25-30 rokov iba v časoch kríz, takže toto nám ako keby niečo značí. Táto situácia sa celkom podobá na tú dotcom bublinu, lebo je tu nová technológia, ktorá brutálne sťahuje z trhu peniaze a všetci dúfame, že proste priniesie brutálne zisky, čo je veľmi podobné tej dotcom bubline. A keď začal dosahovať dotcom respektíve S&P 500 hodnotu blízko 30 v roku 98, tak ešte 10 kvartálov po sebe dokázal S&P maximálne rásť, alebo respektíve rásť na svojej hodnote a vždy ako keby prekonať to maximum. Takže tá situácia je z tohto pohľadu veľmi zaujímavá, pretože môže na pozadí sa nafúkovať bublina. Skôr som toho názoru, že sa to deje, ako že sa to nedieje, ale som si vôbec není istý môjim názorom, takto by som to povedal. Pretože, vysvetlím teda ako neskôr, ale teda môže kľudne teda bublina sa na pozadí nafúkovať, ale kľudne môže sa ešte nafúkovať niekoľko rokov. Hej, že to neznamená, že teraz to dosiahlo takéto hodnoty, tak to musí prasknúť, môže sa to kľudne nafúkovať niekoľko rokov. No a to, čo to praskne alebo nepraskne, a tu smerujem týmto videom, je, že dneska je tá umelá inteligencia je považovaná ako keby za taký prvý stupeň k nejakej super umelej inteligencia alebo všeobecnej umelej inteligencie, alebo General Artificial Intelligence, v podstate ako keby nejakej tej umelej inteligencii všeobjímajúcej, takže a sa všetky firmy za tým ženú a investujú do toho extrémne veľké peniaze, ako môžete vidieť práve na tomto grafe, že tie výdavky veľkých technologických gigantov do technologickej infraštruktúry dosahujú kľudne 70% ich hrubého zisku, čo je naozaj že extrémne číslo. Ako povedal, teraz neviem, či to bol predseda Google alebo kto, teraz mi nenapadá, ako povedal teda jeden z týchto povolaných, tak to nazvime, že dneska nie je riziko, že tam investujeme, ale dneska riziko, že tam investujeme málo, pretože sa čaká, kto nájde ten svätý grál, kto vytvorí prvý tú umelú inteligenciu a ten v podstate ovládne trh. Stalo sa to už viackrát, napríklad Facebook alebo Meta ovláda trh sociálnych sietí
takže tam sú zabarikádovaní. To je inak cieľom firmy, je trošku do teórie, je obsadiť trh a vytvoriť bariéry vstupu na trh. A to je vlastne typický príznak monopolu. Čiže toto je vlastne cieľom tej firmy, aby mala taký náskok, že už ju nikto nedokáže dobehnúť. To je asi pochopiteľné. Podarilo sa to Google s vyhľadávačom a internetovými reklamami, takže teraz ako keby je ďalšia tá štácia a to sú firmy, ktoré by chceli nájsť tú všeobecnú umelú inteligenciu a túto vlastne získať ako prvý a predbehnúť v tých pretekoch v úvodzovkách v zbrojení práve túto konkurenciu a získať túto umelú inteligenciu. No, ak sa to podarí, všetko OK, máme kam rásť ďalej. Problém nastane, ak sa to nepodarí. A ten problém bude naozaj že veľmi veľký a vysvetlím prečo. Ten problém je v podstate účtovný a to z takého dôvodu, že tie kapitálové výdavky, respektíve zisky sa pripisujú v účtovníctve hneď v daný rok. To znamená, keď máte tržby, tak máte hneď to ako keby zdaňujete ako zisky. Ale kapitálové výdavky sa rozkladajú na roky dopredu. Vy ich zaplatíte hneď, ale do odpisov vstupujú roky do budúcnosti a z veľkej časti práve preto, že ich potrebujete zaplatiť hneď, tak sú kryté úvermi alebo ziskami z minulých období. Čiže sťahujú ako keby peniaze z tej firmy, či už z pohľadu prebytkov, alebo vytvárajú pákový efekt dlh tej firmy, pretože na dlh investuje vlastne takto do budúcnosti, ktoré bude splácať z budúcich ziskov. Ale tie samotné kapitálové výdavky, keď postavíte fabriku za 1 milión, tak v našom slovenskom prostredí sa táto fabrika odpisuje buď 20 alebo 40 rokov a takto dlhodobo sa bude investovať. Ale ak sa nepodarí tú fabriku rozbehnúť, aby generovala zisky, generovala náklady a ešte k tomu aj zisky, tak v zásade máme viazané náklady. A toto je veľmi nebezpečné a toto je riziko, ktoré môže nastať, ak sa nepodarí túto umelú inteligenciu všeobecnú vytvoriť, pretože zisky neprinesie, ale máme rozrátané dlhodobé náklady. No a ten problém je v tom, že mnoho z týchto nákladov je respektíve mnoho z týchto investícií je financovaný na dlh a čím viac ako keď máte aktív, tak tým viac viete dlh nabrať, ale keď tie aktíva sa ukážu, že nie sú aktívami, že to nedokáže priniesť, lebo to taká trošku chiméra, že to sú akože budúci príjem z tých aktív, takže je to tak akože trošku na povážení. Minimálne to môžeme nazvať akože vysoko rizikové aktíva, sú tieto dátové centrá, takže je tam naozaj otázka, či to bude vedieť schopné generovať takéto peniaze do budúcnosti a tá otázka je, že či niekto nájde túto všeobecnú umelú inteligenciu. Ak áno, všetko super, podarilo sa to, ak nie, tak nás čaká určite ťažké obdobie s masívnou korekciou a to je to, čím som si není istý, že či je tá situácia dobrá alebo zlá a úplne rozumiem tomu potrebe kúpiť poistenie, ak to nevyjde, zahedžovať si tú investíciu. To je vlastne práve to zlato. Takže, a prečo práve zlato? To je veľmi zaujímavé a z veľkej miery to súvisí s Donaldom Trumpom, pretože za bezpečný prístav v minulosti boli považované americké dlhopisy a americké dlhopisy majú dneska solidný úrok, nemajú vôbec zlý úrok. Dokonca, čo je veľmi zaujímavé, tak bez ohľadu na pokles základnej úrokovej sadzby v USA, Fedu, tak americké dlhopisy na 20 alebo 30 rokov stále majú tú istú 5% sadzbu. Čiže ako keby investori sa začali obávať o kredibilitu a budúcnosť USA. Toto je mimoriadne zaujímavá situácia a práve preto Donald Trump určite prispel k tejto neistote. A práve preto sa USA a respektíve dlhopisy USA už nepovažujú za tak kredibilné, ako keby mať práve to zlato, ktoré rastie neznácene. Pre našich klientov neodporúčam žiadnu zmenu, pretože mnohé z fondov, ktoré majú od nás, tak obsahujú nejakú časť toho zlata, ktoré tam je. To je úplne v poriadku, tak by to malo byť. Zlato má pomerne veľké náklady na treasury, na skladovanie. To znamená, bavíme sa tam možno o 3-4% ročne platiť nejaký poplatok za úschovu, čo je naozaj že brutálne veľa, keď s klientami riešime desatiny
na poplatkoch, tak toto je naozaj že veľa. Čiže nemyslím si, že to by pre bežného človeka malo znamenať nejakú zmenu. Pre ľudí, pre klientov, ktorí majú rádovo v 100 000 viacej, je to dôvod na zamyslenie, pretože považujeme to práve za určitú časť tej taktickej alokácie. Je vhodné mať určitý spôsob poistenia. Zlato je napríklad jedným z týchto druhov poistenia. Ale vo všeobecnosti si myslím, že je lepšie mať peniaze v kvalitných fondoch, ktoré obsahujú práve toto zlato. Takže takto by som tú situáciu nejakým spôsobom zhodnotil. Môže nastať, to som si napísal takúto vetu, môže nastať kríza nenaplnených očakávaní a ukončím to poslednou vetou, citátom. S&P 500 dneska dominujú technologickí giganti, ktorí ťahajú celý tento index dosť drsne smerom nahor. Ale tieto technologické giganti dneska sú špekulatívne firmy, ktoré špekulujú v špekulatívnych investíciách. Takže takto sa dneska pozerám na S&P 500. Určite je dôvod byť obozretný, ale zároveň aj vnímať tie lepšie zajtrajšky, ktoré môžu prísť. No a ukončím to posledným citátom od jedného ekonóma Irving Fisher sa volal, z Yale univerzity, ktorý niekoľko dní pred krachom na burze Wall Street v roku 1929 povedal: ceny akcií dosiahli zdánlivo trvalo vysokú úroveň. Všetko dobré a na finančné zdravie.